Joj, no, chcel som sa pôvodne vyjadriť k tomuto celému až po tých 24 hodinách, že dám na konci také vyjadrenie, ale bohužiaľ Twitch, špinavý Twitch ma zakázal, takže musím takto, nebudem zakrývať svoj smútok, som z toho strašne smutný, som sa tu nachystal, som sa tu, spal som dlho, aby som vydržal tých 24 hodín úplne, že pohodičke. Vybavil som sa tu, že jedlo plný kýbel, pripravený melónik, všetko, vieš, všetko proste nastavené na to, aby som tu bol 24 hodín a tí dementi ma vypnú po 3 hodinách, koľko prešlo? 3,5, necelých 3,5 hodín a oni normálne mi dali ban, chápeš, môj druhý ban na Twitchi za toto. N-wordy bez tvrdého R sú predsa povolené. Sú povolené na Twitchi bežne, tak ľudia hovoria, už niekoľko rokov to všímam. A furt všetci ľudia sú dostratí, že jo, to nehovor, N-word, to nehovor, dostanem ban. A ja som chcel dokázať všetkým ľuďom, že už sme konečne v tej dobe, ako sme boli pred 10 rokmi, že už to proste môžeš hovoriť, počkaj ma, preruší ma. Že konečne všetkým dokážem, že nebudete z toho roztratí, lebo aj v chate furt písali, že za to dostaneš ban, to môžeš dostať ban, toto robíš, také tu dostaneš ban. Pritom to bežne aj vo videjkách hovorím, takedy na YouTube, v GTAčku bežne, a to videjko má zelený dolár, chápeš? Proste ja furt ľuďom dokazujem, že už prešla tá doba najhoršia, keď to bolo zabanované slovo a už sa to môže hovoriť, ak je toto akože s Ačkom na konci, chápeš? Lebo bežne proste na Twitchi tak ľudia hovoria, ti hovorím, ale možno tu bol problém, neviem či to KFCčko a melón, čo som tam mal, možno, alebo ma nahlasilo príliš veľa ľudí, lebo bolo tam aj v piku cez 2000 ľudí aj vydebilnení a veľa neprajníkov tam bolo, veľa neprajníkov, čo furt, že reportnem, kyslí ste strašne hejteri, strašne ste zbytočne kyslí na toto slovičko, ja nie som žiadny rasista predsa, ja v živote som neoplul žiadneho človeka inej pleti ani vlastnej pleti, ja som ten, preruší ma, čo celý život, odkedy je verejne, že známejší, propaguje, že majte sa radi bez ohľadu na farbu pleti, alebo vierovyznania, alebo, jak sa hovorí, tá pohlavná preferencia pohlavia druhého alebo prvého. Hovorím to furt, neskutočný hejt som na to dostáva od ľudí, keď som bol aj na Pride napríklad, že to, keď to podporuješ, ja furt podporujem všetkých ľudí, takže, chápeš, neviem, prečo by toto malo byť akože hateful, tu ináč, áno, tu máš ináč ten z Twitchu, dôvod banu, hateful správanie, jak tým, že opakuješ jedno slovo, propaguješ nejaké hateful správanie. No to ani o hovno. Pokazený večer mám na z toho, pokazený večer. Strašne boli niektorí na tom chate takí kyslí, to neznášam takých mudrlantov, presne to sú takí tí, čo furt hovorím, že to sú najväčšia spodina tých komentujúcich ľudí, čo sú takí tí mudrlanti, čo dojdú a píšu, že jo, on to robí len, aby mal fame a peniaze z toho, čo? Ja som aj nečakal, že tam toľko ľudí dojde, ja som čakal, že tam je tak 100 ľudí, že tam nikoho nezaujíma, tam chodili aj streamery, tam chodili, Flager mal na storku, Heiser mi tam dával donaty, ja som bol z toho že veríky, Force normálne mi tam došiel, neviem či on alebo jeho komunita, úplne to bolo proste strašné pretlaky a vtedy som vedel, že to možno bude problém, lebo sa to dostáva strašne mimo mojej komunity a možno bude proste veľa reportov a to bude problém. Takže to bol možno taký kameň úrazu toho celého, nečakal som to. Jediný dôvod, prečo som to robil, ja som to aj hovoril na minulom streame, ja som to hovoril na predložnom streame, že už to dlhšie plánujem takýto stream spraviť, aby som normalizoval používanie takýchto slov, však lebo to je proste bežná vec. Na Instagrame to mám v reelskách, ty vole, každé druhé reelsko mám takéto. No a proste priznávam si prehru, asi teda to není dobre používať. Berme to ako taký test toho, čo je na Twitchi možné používať a nie je možné používať. Aj keď furt nechápem to úplne, že úplne to nechápem, keďže furt napríklad Kaj Senát som zapolil stream na asi pol minútu a to slovo povedal tak 5 krát. A vtedy som si povedal, že prečo tu na Slovensku, v Česku, vždy keď takéto niečo poviem, tak komentári mám, že Fifko, v tom čase si povedal N-word, keď to je pritom v zahraničí normálna vec, tak som si hovoril, že poďme na to, poďme 24-hodinový stream a dokážem všetkým ľuďom, že je to normálne a nemusíš sa to báť hovoriť. Bohužiaľ, nevyšlo mi to. Stále neviem, že presne za čo to bolo. Každopádne, ak sa pýtaš, na ako dlho mám ban, je to iba na 7 dní a odvolám sa, ak sa dá, sa odvolám.
Každopádne takto na záver ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili tohto streamu, veľmi zaujímavého, okrem tých, ktorí boli hnusáci v chate a písali tam také tie banovateľné obrázky do chatu, tých špinavcov, tým neďakujem vôbec. Ďakujem za extrémne donaty, okolo 150 eur došlo v donatoch, ani sa mi to nedá vysloviť normálne. 80 subov, 500 bytov, 520 bytov, ďakujem všetkým za podporu a zás to považujem za niečo, čo ostane dlho v našich hlavách ako taký zaujímavý stream prepnutý, čo tento debilko spravil. Takže ďakujem všetkým a snáď na to budeme spoločne raz spomínať s našimi vnúčencami. Čus a dobrú noc. No, došiel mi druhý mail od Twitchu. Vraj to není, že hateful condust, ale extrémne hateful condust, že devoting majority of your stream promoting to v živote som ja také nerobil, čo rant house specific group danger to society, čo? Danger to society je tak možno Kirok. Participating organizing hate group malicious activities ani hovno. Permanent. Severity Max. Toto vyzerá ale desivo. Takže takto to vyzerá, keď máš ban. A už som dal, že apel. A čakám. Pending. Neviem, prečo to mám obidva tie bany. Ale tu mám normálne odvolanie. Ukážem ti. No, nie je to odvolanie, ale ChatGPT to dačo napísal a som to poslal a uvidíme. Boha. Teraz sa ku mne dostalo, že aj Opat dostal ban, lebo vraj kúkal ten môj stream na jeho streame chvíľku. Čítam teraz u HZ, čítam chat. Opat pustil přímo ten vývku, stream kvôli tomu má ban. A počkaj, tu napísal ďalší týpek, že to pustil aj Pavel na pár sekúnd i se zvukem. Ja sa ospravedlňujem. Ja som vám to nekázal zapnúť.